čo si dnes vezmem na seba. Miška už sa vás pýtala, že či sa pýtate sami seba túto otázku, tak dajte ešte ruky, kto sa pýta, aby som to videla. Je nás pomerne dosť. A ja sa touto otázkou v poslednej dobe dosť intenzívne zaoberám. V minulosti si túto otázku bežní ľudia vôbec nemuseli klásť. Jednak preto, že oblečenie bolo vzácne a nemali z čoho vyberať a jednak preto, že nemali toľko priestoru v tejto oblasti na seba určenie. A tak sa s oblečením šetrilo, dedilo sa, recyklovalo sa a rozhodne ho nemal každý plnú skriňu. Dnes sme ale v úplne opačnej situácii a pokojne sa nám môže stať, že budeme stať pred plným šatníkom a budeme sa pýtať, čo si mám vziať na seba. Za posledných 30 rokov prešiel modný priemysel tak neuveriteľne rýchlou a veľkou zmenou, že si ju my ako ľudstvo sotva uvedomujeme. Nikdy v histórii nebolo oblečenie tak dostupné, tak lacné a hlavne ho nikdy nebolo také množstvo. Už len v roku 2016 sa vyrobilo 150 miliard kusov nového oblečenia. A toto číslo každoročne rastie. Spôsob, akým dnes funguje modný priemysel, označujeme výrazom fast fashion. V preklade to znamená rýchla móda. Znamená to, že niektoré modné reťazce obmieňajú svoju ponuku každý druhý deň a my si tak môžeme kupovať stále dobré oblečenie za absurdne nízke ceny. A pokojne sa nám môže stať, že si kúpime nádherný sveter, ktorý bude stať menej ako mačacia konzerva. No aj cez nízke ceny oblečenia majú modné reťazce neuveriteľné zisky a ich majitelia sú medzi najbohatšími ľuďmi sveta. A je to preto, že zarábajú na kvantite. Preto sa logicky snažia, aby oblečenie malo krátku životnosť. Takýmto spôsobom na skládkach každoročne skončia milióny tón textilného odpadu. V USA je to napríklad 10 miliónov tón ročne a u nás to taktiež nie je žiadna sláva, keď si predstavíme, že nakupujeme 4-krát viac ako pred 20 rokmi. Textilný odpad je problém sám o sebe, no možno ešte väčším problémom je jeho výroba. Textilný priemysel je druhým najšpinavším priemyslom na planéte, hneď po ropnom, z hľadiska znečistenia, spotreby vody, používania chemikálií a produkcie skleníkových plynov. Všetci dobre vieme, že fast fashion nám priniesla zrušenie rozdielov medzi spoločenskými vrstvami. Ale cena za demokratizáciu oblečenia je však ohromná. A skutočnú cenu oblečenia s reťazcov si ukážeme na príbehu tohto bavlneného trička z bavlny za 12 eur. Bavlna je extrémne neekologickým materiálom, pokiaľ ide o výrobu takého množstva oblečenia. Je to preto, že spotrebuje veľa vody. Na jedno tričko sa spotrebuje až 2700 litrov vody. A napríklad Aralské jazero, ktoré bolo štvrtým najväčším jazerom na planéte, vyschlo vďaka zavlažovaniu bavlníkových polí. Bavlník je taktiež veľmi náchylná rastlina a na jej pestovanie sa používa viac ako 1/3 svetovo používaných pesticídov a insekticídov. Bavlnený materiál potom cestuje cez polovicu planéty do pradiarní, tkáčovní a šiacich tovární, kde kvôli nutnosti udržať cenu čo najnižšie, textilní pracovníci dostávajú mzdy pod hranicou životného minima a častokrát sa využíva aj detská pracovná sila. Títo pracovníci z 12 eur dostanú len 50 centov. Vo veľkej miere sa taktiež znečisťuje životné prostredie a je to najmä kvôli tomu, že výroba sa nachádza v rozvojových krajinách, ktoré sú ešte stále závislé na uhli. A aj keď toto je biele tričko, tak nesmiem zabudnúť na farbenie, ktoré má devastujúce následky pre prírodu. A podľa farby niektorých čínskych a indických riek vraj môžeme spoznať, aké farby budú v trende budúcu sezónu. Avšak, no, potom bavlnené tričko cestuje cez polovicu planéty k nám do obchodov. Životnosť takéhoto trička vôbec nie je dlhá a mnoho ľudí na západe biele trička po nosení ani neperie, rovno ich vyhadzujú. Ja som sa narodila v
čase, kedy prebytok oblečenia ešte neexistoval. Oblečenie bolo síce dostupné, ale nebol taký dobrý výber a keď ste chceli niečo naozaj špeciálne, tak ste si to museli ušiť. Aj moji obidvaja rodičia šili oblečenie, aj pre seba, aj pre nás, pre deti. A moja mamina mi dokonca plietla svetre a keď som z nich vyrástla, tak sme ich spoločne rozplietali do kolbok a ona mi uplietla nové. Výroba a šitie oblečenia išla aj mne veľmi dobre a preto som sa rozhodla študovať modný dizajn. Avšak, keď som zistila na škole, akým spôsobom funguje modný priemysel, tak som si povedala, že s modou nechcem mať nič spoločné. Vôbec som netušila, čo budem robiť ďalej, ako sa budem živiť, ale zistila som o sebe dôležitú vec. To je, že mám silný etický kódex a že nedokážem byť súčasťou niečoho, s čím vnútorne nesúhlasím. A posunula som sa ďalej. Začala som študovať na dámu, kostým a masku, ale to ma iba utvrdilo v tom, že chcem robiť módu, ale inak. A rozhodla som sa, že ju budem robiť naopak. Že vezmem všetky mínusy módneho priemyslu a budem sa ich snažiť otočiť na plusy. Takže iní dizajnéri navrhujú stále nové a nové kolekcie a oblečenie, ktoré ľudia zbytočne vyhadzujú. Preto ja som si povedala, že budem vyrábať oblečenie z kvalitných materiálov, ktoré ľudia zbytočne vyhadzujú, napríklad z košele, šaty, tielko, nohavice, proste to, čo uznám za vhodné. Napríklad tieto šaty, ktoré mám dnes na sebe, tak tieto začali svoj životný príbeh úplne z opačnej strany. Teda tak, že niekto vyhodil košelu do textilného boxu, potom sa dostala do second handu, kde som ju našla ja. Modný priemysel je založený na sériovej výrobe, na kvantite a na krátkej životnosti oblečenia. Preto ja som sa rozhodla, že sa každému jednému kúsku budem venovať zvlášť starostlivo, aby každý bol jedinečný a čo možno najkvalitnejší. A keď som prerábala túto košelu na tieto šaty, tak som dlho premýšľala nad tým, ako to mám ušiť, ako to mám prešiť, aby som vyzdvihla materiál, strih, aby som sa v nich cítila dobre, aby mi vznikol čo možno najmenší odpad. A sú ušité priamo na mňa. A preto ich budem nosiť, kým sa materiál neopotrebuje. No ani potom neskončí ich životnosť, potom z nich môžem urobiť rohošku pre dvere, hračku pre psy, zásteru do kuchyne. Naozaj tých možností je neuveriteľné množstvo. Modný priemysel nám nedáva transparentné informácie o procese výroby a snaží sa nás udržiavať v nevedomosti. Preto mne neostáva nič iné, ako informovať. Ako učiť predĺžovanie životnosti oblečenia na mojich kurzoch, ako sa snažiť ukazovať alternatívu a to, že na zodpovednom nakupovaní každého jedného z nás záleží. Otázka, čo si dnes vezmem na seba, je naozaj dôležitejšia, ako si mnohí z vás môžu len predstaviť. Pretože spolu s oblečením si obliekame aj jeho životný príbeh, teda to, ako bol vyrobený, ale aj to, ako jeho životný cyklus skončí. Náš nákupný košík je naozaj veľmi mocným nástrojom na riešenie mnohých problémov. A ani fast fashion nie je neriešiteľný problém, ktorý by ste vy sami nemali možnosť ovplyvniť. Práve naopak, dá sa ovplyvniť len vtedy, ak nám, jednotlivcom, nebude ľahostajný. Ak sa začneme zaujímať o následky našich spotrebiteľských rozhodnutí, tak firmy zmenia prístup. A nie každý z nás má chuť a možnosť šiť alebo prešívať si vlastné oblečenie, ale každý z nás má možnosť obliekať sa zodpovednejšie. Môžeme napríklad znížiť svoju spotrebu, môžeme požiadať dobrú stylistku, aby nám pomohla usporiadať náš šatník efektívnejšie. Môžeme sa zamýšľať nad tým, čo kupujeme a premýšľať aj nad tým, či to, čo kupujeme, vôbec potrebujeme. Môžeme nakupovať v second handoch, uprednostniť lokálnych výrobcov, etické, udržateľné značky. Môžeme si zájsť na kurz šitia. Tých možností je neuveriteľné množstvo. Je na každom z nás, aby si našiel tú svoju cestu, ktorá mu vyhovuje. Otázku, čo si dnes vezmem na seba, preto môžeme chápať vo veľa širšom kontexte.
Oblečenie nie je len o fyzickom materiále, komforte alebo sociálnom začlenení. Je to otázka o tom, kto som, čomu verím, čo podporuje, ako chcem, aby vyzeral svet. Oblečenie nemusí byť krásne len vďaka strihu, farbe alebo značke, ale aj kvôli myšlienkám a hodnotám, ktoré ho vytvorili. Ďakujem.